Servus, vítaj v ďalšom update z môjho dividendového účtu na eToro. Prejdeme si v tomto videu, čo sa nám udialo za mesiac september. Mesiac september, spomedzi toho, čo som tu na tejto platforme na eTore, tak september je najviac zelený plus 9,21%, čo je za mňa naozaj veľmi pekné číslo v priebehu jedného mesiaca. Takéto zhodnotenie ti nedá banka ani za 2-3 roky. Takže toľko k tomu. Čo sa týka najväčším ťahuňom pre portfólio, bola najmä Čína. Číne sa darilo, ako som mal aj to ETF-ko IN, to malo nejakých necelých 100% za jeden mesiac. Tam už som aj odpredal nejakú časť. Ďalej, čo tu máme v portfóliu, najviac momentálne mám v CVS, Alibaba, Tencent a taktiež aj tieto čínske spoločnosti ako je Alibaba, Tencent, Yumsi, tak tieto spoločnosti sú najviac profitové za posledný mesiac taktiež, čiže tiež naozaj veľmi pekne prispeli. Keď si pozrieme najviac profitové, akurát sú zrovna tieto 4, aj v rámci inú. Takže čo sa týka tej Číny, veľmi dobrá pozícia z dlhodobého hľadiska, aj keď som už odpredal značnú časť z inú, tak ešte stále mám v pláne držať aj dokupovať ostatné spoločnosti, ktoré už mám v portfóliu. Čo sa týka tých zatvorených pozícií, tak tunak vidíš, pred 6-8 dňami som už niečo malo pozatváral, ale ešte som stále nehal otvorené nejaké pozície s tým, že ak to znova klesne, tak samozrejme to budem dokupovať. No a keďže už tu máme nový mesiac, tak som znova sem dal 400 €, takisto ako ten predchádzajúci a ten predošlý mesiac. Čo plánujem prikupovať je určite Humana, ktorá teraz vyklesala viac než dosť. V premarkete ešte minus 20%, za chvíľku otvára trh, čiže ešte si to aj ukážeme, ako nám otvorí Humana. Momentálne sa pohybujeme niekde na úrovni z roku 2017, čiže určite plánujem dokupovať túto spoločnosť, ktorá síce teraz klesá, ale z hľadiska aj čo sa týka tej dividendy, tak síce nenavyšujú tak konzistentne a stálo, ale je tam ten nárast. Není tam, že by teraz zrazu znížili dividendu alebo niečo, čiže buď vyplácajú takisto, alebo zvyšia. Ešte sa vrátim späť k môjmu účtu, ešte mám jednu novinku, už som konečne, modrá hviezdička Cadet Popular Investor, čiže už som zaradený do Popular Investor programu v rámci eTora. Takže toľko k tomu, mám už 3 kopírovateľov a čo sa týka môjho portfólia, tak napredujeme extrémnym spôsobom, napríklad za ten september plus takmer 500 $. Iba čisto z portfólia 7. septembra, to bol deň potom, čo som sem dal znova vklad, tak odvtedy až do dneska je tam skoro 500 $, plus dividenda, ktorú môžeš vidieť, čo som dostal za september, konečne dvojciferné číslo 10 $, okolo 10 $. A čo sa nám ešte udialo v rámci trhu správ, tak Fed konečne znižoval úrokové sadzby. Bolo to na ich poslednom zasadnutí, čo mali 18. septembra, kde znížili na 5%, bolo 5,5%, čiže 0,5% zníženie úrokových sadzieb v rámci Ameriky. Prekvapili tým aj trh, lebo očakávali iba 4% zníženie úrokových sadzieb, ale znížili o 0,5%. Trh to zobral, dá sa povedať, že neutrálne. Sú tam už náznaky, alebo teda vychádzajú správy, že sa blíži recesia a podobne. Zase naopak sú správy, že trh pôjde iba hore, čiže nech si každý už z toho uzatvorí záver, aký chce. Ja moje portfólio mám postavené jednak aj na obranu voči pádu, keď bude trh klesať, že neprerobím také množstvo peňazí, k tomu budú chodiť dividendy. A zase keď bude trh rásť, tak moje portfólio bude rásť taktiež. Čiže za mňa je tu spokojnosť v rámci trhu, v rámci toho, čo sa mi tu darí budovať. Vidíš, že už tu mám takmer 5000 $, a to tu nie som ešte ani rok a stačí mi k tomu iba 400 € mesačne. Čiže dá sa to, treba sa toho nebať, vyskúšať si to a investovať. Takže toľko ku krátkemu zhrnutiu, ešte si tu teda poďme ukázať moje portfólio. Najviac mám v CVS, Alibaba, Humana, Tencent, Albemarle. Čo sa týka najviac value, naopak najmenej value mám v Sirius, tam som dal 10 $, ešte mi to stratilo takmer polovicu, nevadí. Solventum to bol spin-off, VFS, Bank of America. A čo sa týka najviac profitabilných na percenta, tu vidíš ten in už 200%, čo sú strašné bomby. Ale z dlhodobého hľadiska to ešte má podľa mňa potenciál, ale hovorím, je to môj názor, čiže určite sa podľa toho neriať. Na druhom mieste je Palantir, JD.com a čo sa týka hodnotov najviac, ako sme už ukazovali v tomto videu, Alibaba, Tencent, Yumsi. Naopak stratové Humana, ktorú som teraz dokupoval, Walgreens Boots, Intel a percentuálne na to najhoršie ten Sirius, Beyond, Paramount. Takže toľko k môjmu portfóliu. Ešte
ešte si môžeme ukázať Daily Profit Loss, čo je super novinka v rámci eTora, že si to môže aj takto pozrieť na portfóliu. Klikneš si iba sem, namiesto čoho to chceš nahradiť, dáš sem Daily Profit Loss a môžeš to pekne pozerať. Čiže tu vidíme, čo nám najviac stráca a čo nám najviac zarába zase naopak v rámci jedného dňa. Takže to bude všetko pre dnešný update, no a počujeme sa na budúce zase pri nejakom ďalšom videu. Čau.